mokro. Voda kvápe. No vážne. Nevidím nič. Hej, budem dávať pozor na ten nebezpečný výtlk. Čo tu robia, kde? Tuto to urobia, ten tankodrom. Idem to si spraviť fotku. No jak ja tam prejdem? Musím stať, tu je voda, blato. Keď tu Nemčúri Mare tu prišli na dovolenku. Čo ma tak boli zápestie? Wow. Nič. Mi striklo do zápestia. Za dnešnú jazdu už som hodinu a pol na ceste, ja som ešte pomaly nič nepovedal, čo by sa dalo použiť do videa alebo do Reelska. Neviem, proste tá dlhá pauza asi tak som si odvykol od toho rozprávania, alebo neviem, možno si to iba chcem užiť a ja nechcem nič rozprávať, tak jasne nevždy je na to nálada. Neviem, možno vám dačo strihnem z mojej jazdy dnešnej. Frasa, more, aký bordel, som sa zľakol toho. Je po dažďoch, no, treba s tým počítať, že bude nejaký bordel na ceste. No, tu som išiel totálne zle. A keď nebolo to také zle, jak naposledy, keď sme tu išli. Že ma tam vynieslo zo zakruty. Šmika. Kamene, tu more, prach, bordel, špína. Prach a špína, tvrdá zem. Jediná výhra je tanec smrti s medviedem. A tak si žijou ze dne na den 1000 let. Burláci pijou, jak bylo by to naposled. Když svoje lode proti proudu táhnou, navzdory všem kamenům. Neviem, jak to ide ďalej. Bamboleo. A tu je, aha, taká prudká dudava, taký vracak. Ale more, toto s brzdou, toto všetko. A vrzga mi na predku dačo, chápeš? No ale mokrá cesta, no. Že by to vyschlo. Tam som ja. No tak toto tu, jaký bordel. Ježišmária. No, výborne.
Zblatiť motorku som prišiel, ne? Toto je, ježišmária. Som tu radšej ani nemal ísť. Taký bordel tu. No, musím sa trošku rozhýbať na prvej jazde. Je 4. január, 4. marec. Celkom teplo. Takže musím sa rozhýbať po zime. Toto je taký skútrikár za mnou. A to je ten neodbitný bolťak, ktorý aj na snehu jazdil. Čau. Jo, to je jaký... Staré časy. Jak? Pripomínaš mi staré časy. Hej. Keď sme mali takú len, nemala prednú kapotáž. Aha. GFZ-ko, nie? Hej. Kde si? Na Novej spadol, tu nás za Košicami, tu takú istú predajne. A išiel autobus oproti, z boku vysypali kufre. Hej. Rovno, 30 km mám len behalo. To nepoteší, keď nová motorka. No, jasne. Prestaň. Nemám nič, že rukavicu si dávam. Kde si? Ó, kľud. Nezľakne sa? No, ale... Ale skôr tak, že toto, že váš bude pokusala. Jaj. Čau. Nikto nikde, môže tam si užívať jazdu. Hoci je ešte chladno, ale na slnku je dobre. Tu ešte zamrznuté. Už v Košicách more krátke tričko a tu ešte ľad. Tu ešte korčuľovať sa môžeš. No a predo mnou vetreska s drevom. Dám ju ešte. No už asi ne. Bo nevidím ju. No teda nevidím pred ňou. Bo dačo mi ide zakrútiť a bude zle. Idem radšej ja za nimi, jak oni za mnou. Tu je. Čau. Ide motorka? Ide zatiaľ. Si nevšimol. To bolo LTT už. Už, jak? LTT. A už tam to bolo také, som si nevšimol. Ako neskoro som si všimol, ale tu už som zastavil radšej bol. Som nedoradil ešte do trojky. Som nestihol. Ona spúšťa dobre, ale tá... Nevidno. A ten Renault sa na mňa lepí vzadu, jak... No, pribrzdím a on vôjde do mňa. Kurde, more, kde sa lepíš? O, tá čo? Čo ma aj bude rukami ešte ukazovať. Čurak. Nech sa páči, poďme dopredu. No ja nechápem, čo má za problém. Ako to ten, čo išiel za nami s tým... To dodávkou? Hej, také nakladné dačo, to tak sa lepil. Ja som videl. Vieš, ale to auta idú pred nami a lepí sa na mňa. A potom tu som išiel, vieš, to je zakrúty ostré. Tak vieš, brzdím pred zakrutou
Ale on, ja neviem, z Peťaku som videl, už tak išiel na mňa. Vieš, a potom som vyšiel už z tej poslednej. A som videl z Peťaku, dačo tak ukazuje, vieš. Čo máš? To som mu ukázal, dávaj, iď heď, ne, vieš. To čo ma, more, zražíš? Ale už nervy som mal, more, to zraz ma ešte. Či to ja však potrebujem pri brzdi, vieš, to nie je auto, že zatočí, more, to neviem. Ešte keď sa môžem vyjadriť k tomu typkovi, čo sa tam na mňa lepil, tak akože... Pre vás, čo nie ste motorkári, a na motorke to nie je také, jak v aute, že proste nič neriešim, sedím si, jednou rukou si zatočím a idem do zakruty, hej. Na motorke proste musíš aj pribrzdiť, hej, podradiť si, naklon a tak ideš. To nie je také, že dík, točím. Možno to ten typek nevedel, možno sa ponáhľal, ale proste tak sa lepí, čak to ani s autom sa tak nelepím nikdy. Neviem, no. Ale nestalo sa nič, len tam kus rukami dačo ukazoval. Trošku som mal nervy, takže len tak, že by sa vedelo. Co ten skade ide s tým Cliom? Za nami je motorkár. Čau.